Aha, ja som vedela, že ťa na rezne nalakal. Rezne, nechcem rezne. Chcem pravdu. Akú? Bol som s Palom. Ja ho zabijem. Nemusíš. Ja som ťa v noci počul. Počul som, ako si niekoho odmietala. Myslel som si, že je to bot. Takže, kto ti volal? Ty mi, Dušan, vážne neveríš. Ako ti môžem veriť, keď mi zamlčíš niečo tak dôležité? Ale ja som chcela ťa od toho úplne dištancovať. Chápeš, že to, že mi volá kocor po noci, ak pre Boha, chcela som ťa toho ušetriť. No to nemusíš. Možno ti aj poradím. Ako? No, máš možnosť ísť písať do Prahy scenár. A to je šanca, ktorá sa neodmieta. Odmieta, ak chceš zachrániť rodinu. Ale veď pozri sa na nás. Nejde to, ako sme si predstavovali. Tak čo? Možno, keď budeme každý inde, tak nám to prospeje. Ja ti dám toľko času, koľko potrebuješ, Dušan, ale neodídem. Ale na to predsa nejde o čas. Ale o dôveru, čo to nechápeš. Ja ti neverím, podozrievam ťa. Ty sa mi bojíš povedať pravdu, tak na čo je to dobré? Choď do Prahy, nech si z toho napätia oddychneme. A keď sa vrátiš, možno už bude všetko inak. Nie. Ja som odmietla bota. Odmietla som kocoura. Odmietla som dokonca žambocha, ktorý mi ponúcha prácu. Viem veľmi dobre, kde som urobila svoje chyby. Ja zostávam tu pri tebe doma. Dobre. Chápeš to? Dobre. Rozumieš tomu? Fajn. Ahojte. Čau, čaute. Čo sa deje? Nič. Otec chce dva rezne. Ale ja som mu vypražila tri, tak musí zjesť tri. Dobre, tak mi nalož tri, keď na tom tak záleží. A môžem aj ja tri? Môže, že štyri máme dosť. Ruky. Všetci.